Tak čaute ľudia, po dlhej dobe som späť, ale to vôbec nevadí. Hlavne je, že som späť. A ja si myslím, že môžeme ísť na to. OK, takže už nás to načítalo do hry. Čo je dobré. Za 40 sekúnd sa nám začína hra, takže good. Popozerať zatím, akí sú tu hráči. Dobre. Neviem, či teraz má korunku, alebo iba to je tým emotom. No, mám ale tryhard skiny tu hľadám. Sú tryhard skiny, kde sú? OK, takže už sme v kompletnej hre. Samozrejme nezabudnúť poďakovať autobusárovi. Ja si myslím, že by som mohol... Ty vole, mne nejde vyskakovať chat, mne nejde vyskakovať. OK, takže mi nejde vyskakovať, takže... Padneme sem. Nevadí. Broka je standerka. Nejaká uzina na spamovanie. Right, one is dead. OK, tam tu máme ešte pár. Dobre, to je bot. Yes, tak to chcem. A to hodil niekde sem. Dobre, nepoďme. Yes. Ja si myslím, že good začiatok, docela good. A tie miečkami podľa mňa s tými pigmi docela sa mi k tomu hodia. Tým bigom. Kto? OK. Ne, I want that chest. Dankeschön. OK. Nepotrebujem. Takže idem odlendiť asi. Nejdem. Ja som... Vole. Ja som si fakt retard, keď som si ani nevšimol tejto česty. A to neviem, či ja si radšej nechám tú tanderku. Ja som... Dobre, idem. A už konečne môžem odletieť. V chillu, bez toho, aby ma niekto vyrušoval. Ale neviem, či toto má byť nie návrh, ale také nejaké napodobenina, alebo proste jak náznak toho, že to proste pôjde ten Stranger Things, tak tu dali upside down. Alebo aké to je. Ale vypadá to docela good. To. Takže ja určite si budem chodiť už iba na túto lokáciu. Tu je NPC. Tu nechcete ísť po mne, chalani, všetci žene? Chlapci, nechcete ísť iba po mne? Mi dajte pokoj, ja mám právo žiť. OK, idem prežiť auto, ale
Vozidlo, to nevidím nikde. Low gravity zone. To je medkit, asi ne. Do not jumping in leak. Ukáž? Aha. Dobre. Okej, tu je česta. No nic, Peťo. Okej, musím vlajku, ty vole, sa mi minul jump. Alebo čo to je? Áno, krásne to takto, ide promo. Ne, díky krásne, ja nepotrebujem, ne, div. Ja nepotrebujem. Tak ja si zoberiem vlaječku, privlastním si tvoj kemp a to mi stačí, nepotrebujem tu mať túto telku a toto je rádio. Koľko dáva toto? 33 damage, toto dáva do tela 54 damage. Akože vlajka by si mohla aj pohnúť, no. OK. Akože za huntingu by som sa aj nenahneval, ale nechcem to aj nič nahrázať asi na. Yes, fighty konečne. Čo je toto? To má byť mazlavé, či aké to má byť? Tu sú také box fighty mini. Dobre. On je tu niekde. Ty vole, som sa posral, gáďa. To ma nejvíc... Fúha, to ma nejvíc pomohlo s 3 hápkami, ty vole. Sa cítim, aký som bol totálny bot. OK, takže hráme. Ja som si zabudol toto prenastaviť, ten jumping. Autorun, ten tap jump, ale to mám na krížiku. Dobre, takže ešte stále môžem vyskakovať, ako ja by som chcel. OK. Nevadí, to mi až tak nevadí. Uzinu, have the hamburger, I buy him. Asi hej, pištolku. Keby mal niekto brokovnicu so týpkou, tak ja sa nehnevám, akože úplne včil som. Ten tam má broko. Počkaj. Hopsa! Je tu krivý, kámo. Počkaj, chvíľku.
To čo sa stalo? To čo sa stalo? Ježišmaria. Pardon, ja som sa preklikol. Pardon. Ja som sa preklikol. Ja som nechcel. Sere ma to. Toto gli. Nasraný. Ďalšia antinga, nice. Vidím to auto, dobre. Tak ja ho to eknem. Ty vole. Taký? To čo je z cukru? Homer is making with sugar. Dobre, tak toto je total spam. Môžem sa opýtať, čo ten spamer tam dole robí. Môžem sa opýtať, čo ten spamer hrá. Už som na to asi došiel, čo hrá. Niekto hrá očividne only spam, no. Taký je mi dojem, že ho teraz predýchnem trošku. Predo mnou sa neskováš. Jaj, boha jeho. Aj tak ti treba, ty svinia. No, čo si slabý. Počkaj. Hop, sa som sa preklikol. No, pardon. No vidíš, že tie NPCčko ti zatancuje. Znamená, že Elko. Šuráku. Retardovaný. Retardovaný. Či si to dovoluje? Ešte raz, také nám niekto vytáhne, ty vole. Má na sere. Toto spamuje, ale tak asi to neberme ešte to árko. Fúha, dobre, zóna tlačí. Moci grappling mi ani nechcem, mám... Predsa len mám iba jeden. Len legendári čestka. A hej, nagle som zrovna hneď vedľa toho. Ja sa nenahnevám. Ja som veľmi milo prekvapený. Mňam. Ok. Team Mikey. Tam môžem si ísť? A môžem. I'm just standing again. Ideme, opa, mi sa to páči. Pap. And pap. Nechcem fighty. Aby som mal čo otvoriť content. Mám čo otvoriť content, to fair není. Není fight, není content brovský, ale tak... Čo mám robiť? Henty boy. Čokoládový chlapec.
čokoládový chlapec tu je. Sa toho nebojí. Takže v tejto jaskyni mal byť taký glitch, že proste môže ísť von z mapy, ale nechcem to radšej skúšať. Dobre, niekde tu. Ježiši! Môjmu aimu sa radšej nevyjadrovať, prosím. Počul som zvuk brokovnice. Upa. Pardon, ja som nechcel. Jak slušnosť káže povedať. Pardon, ja som nechcel. Kde on je tu dole? Nebez tak tu dole. Gáďo. Čo si slabý? Jo, to spamuje viac, než som si myslel. No nic, tak s tým sa mi asi bude dobre hrať. A týmto nechám grappling, ale asi sa to zbrojím toto. Idem tu tam kartu stršiť. To je to, či to je? Dobre, nesi spať pre grappling. Ja som si neuvedomil, že ja už som asi mal veľakrát už po ceste, že zelú sanderku. No, vidíš napríklad toto. Dobre, písičko, W. Ale namiesto toho rášedu proste. Hele, idem vyhľadať fighty. Napríklad, jak na zavolanie. Dobre, som sa totálne grifol. Môžeš sa opýtať, čo tento čierny čokoládový chlapec skúša? Lebo fakt mi nechucíš. A ty už vôbec ne, kámo. Ja som trošku... asi trošku ušlo, no. Kukinko, dobrá, si neurobím radšej. A ne, to ich nechci pušovať NPCčko moje. Musím prebiť. Kde? OK, a toto trošku. Fúha, ty vole, tak toto ešte niečo bude, no. Čo skúša ten čierny chlapec čokoládky? Čo skúša čokoládkový chlapček? No vykúkni si čokoládka. Čokoládka safalátka. No co je? Si pokakaný? To snad ne. Ja hrám family friendly Fortnite. Ne, takto ne. Kámo, čo má čas? Dal, ty máš biele, kámo.
On tam niekde skákal. On išiel do Wild Marketu, alebo čo to je? To rozstrieľa more. Alebo však webu tam dohodzíme. Škoda. On išiel do ryti odtiaľ. A on má 5. Ja som sa už tešil, ako kilnem do ryti. Že mu špatné není gážovi. A hen tam niekto ide. To je ten čokoládový, to je čokoládka, kurva. To je čokoláda. Rozstrieľam regulérne. Čokoládového chlapca. Dobre, zase pomaličky. Nenápadne budem posúvať do zóny. A keď dolím, tak to je nápadné, že? Je to nenápadné, či nie? Je to? Áno. Jednotka áno. Dvojka ne. Hen tam je čokoláda, hen na tú čokoládu. Jak si pochutnám. Tam je ďalšia, čo ty vole? Čokoládka, zase kľudníme sa. Odtiaľ potiaľ. Tú hru mám vyhrať ja, nie vy, pán čokoládový. Je tam za šutrom na gážo. Ale dostal, Peťko. Máš ty čuráku? Skoušíš? More, ja som druhý Sevič. Moje druhé meno Sevič, tak čo skúšaš, keď sa môžem pýtať? Fúha. A tu bude ďalšia zóna, to je pekné, ale tak no. Tam bude ďalšia zóna, takže mi to docela dobre vychádza. Kámo, posledný dva sme tu. Dobre, to je bot, ja ho idem pušnúť. Haf robím! Haf! Čo je, kámo? Loser. Čo si? Loser. Tak si treba. Takže ja sa s vami lúčim a zatím čus.